Vítajte pri našom ďalšom vzdelávacom videu na našom YouTube kanáli, kde sa budeme venovať lovu srncov. Sezónu tu už máme 2 týždne, ale pre mňa osobne je to najkrajšia časť roka, ktorá začína už dávno pred 16. májom, kde si potrebujeme odsledovať srnčiu zver a vybrať ten správny kus na odlov. Na prilákanie zvery využijeme naše vnadidlá, zosústredíme si zver na jedno miesto a chodí pravidelne a tým pádom si vieme odsledovať fotopascov aj pravidelnosť chodenia tej zvery, opakovanie, o akých časoch chodí, vieme si posúdiť aj jej zdravotný stav. Trh s fotopascami sa neustále rozrastá a dáva nám nové možnosti. Ja určite odporúčam fotopascu, ktorá je posielaca, nemusíte tam samozrejme stále chodiť. Chce to len kvalitné baterky, aby dlho vydržala. A hlavne, čo vypichnem, je dôležité, že je tu aj e-mail číslo, keďže nadobudne náhodou nového majiteľa, tak ho viete jednoduchšie dohľadať. Neskôr, keď srnce vytlčú liko na svojich pároškoch, je lepšie využiť spektív a v spolupráci s fotopascou máme najlepší prehľad o populácii srnčej zvery v danej lokalite. Oboznávanie srncov so spektívom je úplne vynikajúce, pretože si ho viete v podstate priblížiť až 40-násobne a máte toho srnca ako keby na meter. Tým spôsobom krásne posúdite chovnosť alebo lovnosť srnca. Ak chceme mať pri pozorovaní srncov alebo aj samotnom love srncov posliedkou ako tak pokoj od hmyzu, určite odporúčam zariadenie Thermacell, ktoré napríklad je ručné, alebo potom sú aj nejaké väčšie zariadenia, ktoré samozrejme majú tým pádom väčší dosah ochrany a vášho kľudu. Avšak nezabudnime na správny výber oblečenia a obuvy. Práve teraz mám na sebe nový komplet od Harkily, ktorý je určený na večerný lov a poskytne vám dokonalé maskovanie. Počas ruje vieme využiť hlavne vábničky. Prvou je vábnička Butolo, ktorá je ideálna pre začiatočníkov, ale aj profesionálov. Ja sám ju využívam, má ideálny zvuk a srnce krásne reagujú. Alebo vábničku Nordic, ktorá už je skôr pre skúsenejších lovcov, avšak splní všetky vaše očakávania. K lovu srncov odporúčame kombináciu termovízie ďalekohľadu s ďalkomerom. Termovíziu odporúčam s jadrom najvyššieho rozlíšenia, keďže najlepšie vykresluje detaily. A ďalekohľad s ďalkomerom pretože lov srncov prebieha prevažne v poli, kde môže vzdialenosť skresľovať a pre správne určenie vzdialenosti ten ďalkomer je najlepší. Lov s termovíziou je úplne jednoduchý, uľahčuje nám hlavne hľadanie zvery a pod pomerne rýchlu identifikáciu zvery. Samozrejme, čo najlepšie kvalita jadra, tak tým lepšie detaily a tým lepšie určenie, o akú zver sa jedná. Určite odporúčam loviť srnca prevažne v ruji, kde sa môže objaviť nový zaujímavý srnec a môžete prehodnotiť svoj výber. Ak sa rozhodneme loviť, vieme využiť tripod, ktorý je určený hlavne na krátke a stredné vzdialenosti. Samozrejme, dá sa s ním loviť aj na dlhšie vzdialenosti, avšak tam už nie je taká stabilita ako pri štvornožke, ktorá je v podstate využiteľná pri love na dlhé vzdialenosti. Má samozrejme svoju nevýhodu takú, že dlhšie trvá na celkové nastavenie sa do streleckej pozície. Pri samotnej posliedke si musíme sledovať hlavne vietor, aby nás zver nezvetrila a s dobrým vetrom a aj vhodnými podmienkami sa vieme k srnčej zveri dostať fakt na blízko, čo nám zaručuje aj lepšie posúdenie samotného srnca. A keď sa už vám pekne podarí priblížiť k srncovi a podarí sa vám ho uloviť, určite nikdy nezabúdajte na prejavenie úcty zveri. K samotnému vyvrhovaniu využívam nožík Boletus. Ja mám rád jednoduchosť a v podstate tento nožík mi to poskytuje. Má výbornú čepel, ktorá drží dlho ostrie, dokážem s tým vykostiť v podstate celý kus. Pilka má veľmi dobrý ťah
A samozrejme využívam aj pára, keď už mám prerezanú lonovú kosť, tak už v podstate ťahám až cez rebra, až ku krku. Po vyvrhnutí nás čakajú dve základné povinnosti, a to spracovanie diviny a úprava samotnej trofeje. Na spracovanie diviny viete využiť túto komfortnú sadu nožov, kde v podstate nájdete všetko, čo potrebujete. A na spracovanie trofeje a úpravu trofeje môžete využiť sadu, ktorú tu máme. Určite najviac odporúčam tento držiak, ktorý vám pekne ukotví trofej srnca v hrnci. A tým pádom zbytočne nevaríte ružice, ktoré potom môžu vyblednúť, stratia farbu a podobne. Na to ale vieme využiť dofarbovač trofejí, ktorý ja osobne roztápam a potom následne nanášam kefkou na trofej. Tým docielím také pravidelné nanesenie tohto vosku a následne to očisťujem ešte handričkou a tým docielím krásny vzhľad a prírodzený vzhľad tej srnčej trofeje. Pre zjednodušenie úpravy trofeje môžeme využiť prvotne albinizer pri vyvarení, ktorý nám dokonale odmastí trofej a urýchli varenie, teda nám skráti čas varenia hlavne. A očistíme trofej vysokotlakovým čističom. Samozrejme na to treba troška prax a cit, hlavne aby sme trofej nezničili. Keď je v podstate zbavená všetkých zvyškov, zase nastáva dofarbovanie voskom. Ďakujem vám za sledovanie tohto videa, prajem vám lovú zdar, prajem vám veľa krásnych zážitkov v tejto sezóne. A ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, odber, komentár, podielte sa s nami o vaše zážitky a teším sa na vás pri ďalšom videu.